V dodávateľských faktúrách najprv zadáme hlavičku, doklad očíslujeme interným číslom, pričom druh dokladu vyberieme z ponuky, ktorú sme zadali v nastavení ikona ozubené koleso. Určíme, či ide o faktúru, zálohovú faktúru alebo dobropis. Opíšeme číslo z faktúry, ako nám ho zadal dodávateľ. Z číselníka adresár vyberieme firmu. Zadáme dátumy. A nepovinný text, ak je potrebný. Uložíme. Po uložení sa nám ponúkne možnosť zadávať jednotlivé položky na faktúre. Z číselníka kontácií vyberieme kontáciu, aby sme hneď položku aj zaúčtovali. Popis je nepovinný. Zadáme napríklad určíme DPH, zadáme sumu bez DPH, z číselníka stredisk vyberieme stredisko, z číselníka výkonov výkon, aby sme mali tento náklad rozdelený, teda pridelený ku jednotlivým buď výkonom alebo strediskám. Podobne postupujeme aj v ďalšom riadku. Zaúčtujeme pre zmenu, zadáme výkon bratislavskú predajňu.